Poviem vám reagovať takto hromadne, lebo tých správ je už strašne veľa. K tomu, čo sa mi včera stalo, no boli sme v reštike, dal som si jedlo v skratke, ktoré malo v dressingu med, o ktorom mi nikto nepovedal. Ja som sa samozrejme k primitív neopýtal, ale ten dressing nebol moc medový, bolo to také skôr sezamové, to je jedno, proste som to zožral celé. Za pol hodinu začalo totálne psycho, lebo ja mám takú alergiu na med, že môžem z toho zdochnúť. Takže sa mi zúžili dýchacie cesty, začali mi také krče v žalúdku, že som myslel, že sa zajebem, jak keby niekto s nožom tancoval po bruchu. Išiel som do nemocnice, tam mi dali nejaké infúzie, nejaké injekcie a dali ma dokopy, to celé, nič viac sa neudialo. Je to v pohode, len som akože skoro zdochol, ale ináč je to v pohode, takže to je celé. Ďakujem vám za starostlivosť. A to je všetko serucký. Aj takové dny sú. Medík. Bolo to kúsok, ale stále je tu.